Keď mestská radnica odovzdávala na jar tohto roka nový úsek cyklistického chodníka smerujúceho zo sídliska Juh 5 na Kvetnicu, ako si sa pozabudlo na úpravu vstupu na chodník. V tomto čase je už spravená náprava a ľudia sú spokojní. Ľudia dnes našťastie už len spomínajú na to, ako vyzeral vstup na cyklistický chodník ešte prednedávnom. No to bolo v takom stave, ako je toto tu. Alebo ešte v horšom, úplne štrk, jamy vytočené. Trápili sme sa dosť na tom hrboľatom teréne. Na problém s chodníkom upozornil aj poslanec Mestského zastupiteľstva Marián Barila a s vôľou a ochotou mesta sa nedostatok v krátkom čase podarilo vyriešiť. Cyklistický chodník medzi garážami spôsoboval pre svoj nerovný povrch problémy najmä korčuliarom a nepôsobil dobre ani z estetického hľadiska. Táto komunikácia sa opravila koncom augusta. Je to v rámci oprav mestských komunikácií a chodníkov. Milo prekvapení ostali aj samotní Popračania, ktorí chodník pravidelne navštevujú, či už za účelom športu alebo relaxu. Obávala som sa, že keď tu pôjdem, že jak to si vyšlápem, ale som ostala prekvapená, bo som tu nebola asi 2 týždne, takže veľmi dobre. Chodíme sa kurčulovať, takže sme veľmi radi. Samozrejme, je to bezpečnejšie. Vnúčikom chodíme, bezpečne ste, je to fajn. Smerom k radnici mali ale všetci opýtaní rovnakú prosbu. Trápia ich chýbajúce lavičky a koše. Čo by sa nám ale hodilo, bola by lavička. Tak určite nejaké lavičky, že sa pohodlne prezujú do korčula. A odpadové koše samozrejme, lebo trošku bordel je tu. Lavičky, keby ešte po ceste boli. Že si človek troška oddychne. Jedna lavička tu už síce pribudla, ale tu spravil Ujo Pepe, ktorý býva v blízkosti chodníka. Spravil tak z vlastnej iniciatívy. Lebo deti sa prezúvali na tých zabárniach. Posuniem túto požiadavku na mestský úrad a budeme to ďalej riešiť.